V meste Trebišov sa bežalo pre dobrú vec. Charitatívny beh nádeje prilákal do ulic Trebišova tisíce ľudí. Cieľom behu bolo vyzbierať peniaze na liečbu pre ťažko choré trojročné dievčatko. Charity Run patrí do cyklu podujatí Spoznaj Trebišov behom. Bežci bežia ulicami mesta popri kultúrnych pamiatkách. Tento projekt vznikol vlastne pred 9 rokmi. Je to séria podujatí, kde v rámci jedného ročníka si majú ľudia možnosť vyskladať sériu finišerov alebo medailí. My organizujeme v priebehu každého roka 5 podujatí, z toho 2 sú charitatívne. Peniaze vyzbierané počas nedeľňajšieho behu putovali pre rodičov malej Carmen, aby mohla absolvovať rehabilitačný pobyt. Mala veľmi vážne komplikácie pri pôrode a preto musela byť oživovaná. A z toho jej vznikli vážne zdravotné problémy a od narodenia rehabilitujeme. Čiže všetky finančné prostriedky použijeme na rehabilitácie, pretože rehabilitácie musia byť veľmi intenzívne. Na podujatí sa zúčastnilo vyše 1500 bežcov. My sme tu na poslednú chvíľu prišli ako materské centrum Sovička, čiže ak sme tu ako družstvo a vlastne veľmi radi podporujeme takéto lokálne projekty. Chceli sme podporiť túto charitatívnu vec. V podstate už od 8. ročníka charitatívneho behu Spoznaj Trebišov behom sa zúčastňujeme. Najbližšie sa bežci v Trebišove zídu 29. augusta. Beh bude niesť názov Cestou grofa Andrášiho. Lucia Benetínová, Slovenská televízia.